Druhou a zároveň poslednou poslankyňou, novou poslankyňou v sérii rozhovorov s novými poslancami je Katka Švondrková, poslankyňa za volebný obvod číslo 4. Takže vítaj u nás. Ďakujem pekne. No a samozrejme prvá štandardná otázka. Prečo si sa ty dala do takejto komunálnej politiky? Keď som rozmýšľala o tomto, ako to vlastne vzniklo, toto moje presvedčenie, tak som prišla na to, že ja som veci okolo verejného diania v Žarnovici začala sledovať viac po materskej dovolenke. A zaujímala som sa, ako čo tu beží. V podstate som sa rozhodla z toho dôvodu, že začala som byť presvedčená, že by som mohla byť v určitých veciach nápomocná, najmä s ohľadom na moje pracovné pôsobenie. Pôsobím v štátnej správe, v kontrole, v územnej samospráve, takže nejaké skúsenosti mám. A z toho vyplývalo teda, že mohla by som možno pomôcť pri nejakom rozhodovaní o veciach verejných a vniesť do toho nejakú tú moju profesionálnu skúsenosť. Čiže vlastne bolo to čisto tvoje rozhodnutie? Nikto ťa nenahováral alebo nepospichol? Občas sa to stalo, áno, ale vyslovene, že by ma zastavovali davy ľudí na ulici, to zase nemôžem povedať, lebo ja som nierodená Žarnovičanka, som zo Žiaru. Aj keď obaj rodičia pochádzajú priamo zo Žarnovice, takže takto to celkom nebolo, aj keď občas sa to stalo, áno, že poď to skúsiť. No, musíme povedať, že volebný obvod číslo 4 a pre divákov, ktorí nevedia, čo to znamená teda to číslo, tak je v podstate kus sídliska, tak by som to mohol nazvať. Hej. No, môžeš to nejak bližšie špecifikovať, že teda konkrétnejšie, že aký kus, ktorá polovica toho sídliska? Je to ulica Sandrická a nie úplne celá ulica Frania Krála. Frania Krála je asi jedna z najdlhších ulic, okrem Krakovskej možno, je tam veľa súpisných čísel, takže je to časť od z ulice Sandrickej a prechádza popri Večierke, oproti ihrisku na základnej škole, až teda do polovice sídliska, tam ako je nové ihrisko a tak ďalej. Všetky tieto bytové domy patria do volebného obvodu 4. Boli teda voľby, vyhrala si. Pripomeňme si teda, že s akým rozdielom, alebo teda kto bol, nie kto, ale s akým rozdielom bol ten ďalší pod tebou? Ja som bola druhá a mala som 198 hlasov a myslím, že ten rozdiel bol veľmi tesný. A o 9 hlasov. O 9 hlasov. Skončila ďalšia kandidátka. No, prešiel nejaký čas od tej tvojej materskej, kedy si teda mala nejakú si víziu a nejaké tie vtedy problémy, kvôli čomu si sa rozhodovala a tak ďalej. Čo konkrétne vlastne, s čím konkrétnym si vlastne išla potom do tých volieb, s akou tvojou víziou, možno víziou na 4 roky, že by si, čo by si v tomto obvode a možno v celom meste? Áno, no ono platí, ako vieme, nikto vám nemôže dať to, čo ja vám môžem slúbiť. Bavím sa možno na úrovni nejakých mojich individuálnych túžoba prihadní, preferencií, lebo ja si veľmi dobre uvedomujem, že rozpočet aj mestský je obmedzený, sú tam určité limity, ale keď teda hovoríme o nejakých prioritných oblastiach, tak je to predovšetkým šport pre všetky vekové kategórie, najmä pre deti a mládež, aj to vidím ako akutný problém, možno vytiahnuť deti od počítačov a dať im priestor pre zmysluplné trávenie voľného času. A je to ďalej. Chcela by som sa podieľať na akokoľvek a na presadenie akokoľvek opatrenia týkajúce sa zvýšenia triedenia odpadu, čiže odpadové hospodárstvo. Starostlivosť o seniorov si myslím, že je veľmi akutná téma, lebo demografický vývoj aj v Slovenskej republike celkovo má taký trend, aký má. A viem, že je na území mesta zariadenie pre pobytovú formu seniorov, ale vždy ten dopyt bude veľký.
Takou ďalšou oblasťou je určite revitalizácia a zvýšenie počtu zelených a oddychových rekreačných plôch v meste. Hej. Stromy sa vyrubujú, sem tam sa aj nasadia a zvyšuje sa počet parkovacích miest. Ono to má svoje dopady, takže v tejto oblasti vidím možno trošku rezervy. No a už potom riešiť skôr také tie akutné problémy občanov, s ktorými sa na mňa obrátia. Aj niektoré problémy sa dajú riešiť hneď so zainteresovaním teda z kompetentných orgánov a osôb. Niektoré si vyžadujú dlhší čas na prípravu. No už si nejaký ten mesiac vo funkcii, tak s čím ťa tak pristavujú, volajú alebo píšu? Aké problémy teda si už možno riešila? Napríklad existujúce a novo vybudované parkoviská, hej, občania riešia, že sú veľmi úzko nakreslené parkovacie miesta. Tiež sa dotazujú na čistenie chodníkov a miestnych komunikácií, že trošku tá úroveň zimnej údržby je slabšia ako v minulých rokoch. S tým sa na mňa otáčajú. Alebo čistota kontajnerových stoísk, tam sa dotazujú. Tiež som sa stretla s otázkou nedostatku stavebných pozemkov pre individuálnu bytovú výstavbu alebo s umiestnením seniorov do domova dôchodcov alebo do teda existujúceho zariadenia na území mesta a s otázkou možnej výstavby takéhoto nového zariadenia. Takže sú tu naozaj veľmi problémy rôznorodého charakteru. No, niektoré sa dajú riešiť hneď a niektoré sú na dlhšie. Áno. A niektoré sa ti možno ani nepodarí za tie 4 roky vybaviť. Samozrejme, ja si viem predstaviť, kde sú nejaké limity, kde sú obmedzenia, ale verím, že keď sa nájde priestor a keď sa vytvorí nejaký teda dostatočný priestor na otvorenú a konštruktívnu diskusiu, či už na zastupiteľstve alebo na komisiách na mestskej rade, takže sa postupom času možno aj takéto dlhodobejšie ciele alebo potreby našich občanov budú dať presadiť. A ako sa na teba môžu obrátiť tí občania? Čo máš, aký systém zvolený, alebo teda čím, myslím, akými prostriedkami? Na webovej stránke mesta sú kontaktné informácie na každého z poslancov. Aj moja e-mailová adresa, aj telefónne číslo sú zverejnené. Takisto som to mala zverejnené aj na predvolebnom letáku, takže k týmto informáciám sa vedia občania dostať a tiež samozrejme na ulici nikdy neodmietnem odpovedať na nejakú otázku, lebo... Ak sa dá v tej chvíli ak sa odpovedať dá, samozrejme, na tie niektoré otázky, lebo si viem predstaviť, že čo a s čím ťa teda všetkým pristavujú. Áno, a tak my sme tu pre občanov, takže mali by sme to rešpektovať. A aj keď sa nevždy sa dá odpovedať, aspoň musí byť ochota počúvať a komunikovať navzájom. Snažiť sa následne potom to teda a vysvetľovať veci, lebo naozaj občania niekedy... Tie predstavy sa odlišujú od reálnych možností, ale treba o tom komunikovať. Najmä, čo sa dá, čo sa nedá, ako by hľadať cesty, ako by sa to dalo a nesľubovať nemožné, ale tá snaha tam musí byť a je to teda aj povinnosť každého z nás, ako poslanca. Hlavná je teda v prvom rade tá komunikácia a ochota, že je vôbec niekto ochotný vypočuť toho občana a snažiť sa to vyriešiť. Tak ja myslím, že by to teda pre túto chvíľu mohlo stačiť, takéto úvodné oboznámenie ťa teda tým svojim občanom, voličom, ale aj teda širokej verejnosti. No a ešte teda nám zostáva v našej rubrike ešte jeden poslanec, pán Miroslav Obrtlík, tiež za tento obvod, len žiaľ doteraz sa nám ho nepodarilo dostať pred kameru, takže ja dúfam, že v najbližšej dobe sa to podarí a že teda to nebude také odmietavé ako doteraz. Všetko ako televízia preto spravíme, aby aj posledný tento poslanec sme vám ho mohli predstaviť. Takže ja tebe ďakujem za rozhovor a teda nech sa ti vydarí všetko, čo si predsa vzala. Ďakujem. A ja ďakujem.